United by Innovation, neboli také propojení inovací, tak by se dal charakterizovat 66. ročník brněnského mezinárodního strojírenského veletrhu. Tady se unikátním způsobem propojuje průmysl s univerzitami, excelentní vědou a významnými osobnostmi různých oborů. Dámy a pánové, přeji vám inspirativní jednání v nadcházejících dnech a budu se těšit na další spolupráci. Celému veletrhu dominovala digitalizace, robotizace a využití umělé inteligence. Na takové akci nemohou chybět lídři oboru. Společnost, kterou jsme navštívili, má nejen špičkovou nabídku produktů, ale je také uznávaným lídrem ve svém oboru. Dovolte, aby som aj tento rok vás privítal na stánku spoločnosti MDE na 66. Medzinárodnom strojárenskom veľtrhu v Brne. Čo sa týka našej expozície, tak tento rok sme sa zamerali hlavne na energetickú oblasť, kde predstavujeme naše vysokokapacitné batériové ložisko prepojené s nabíjacou stanicou. Spoločnosť MDE bola založená v roku 1993. Aktuálne máme viac ako 30-ročnú históriu. Cieľom našej spoločnosti je implementácia priemyselnej automatizácie do všetkých oblastí priemyslu. Právě zde v loňském roce získala firma MDE prestižní zlatou medaili. Ocenění získává bateriové úložiště s významným technicko-ekonomickým efektem, dlouhou životností, vysokým výkonem a mnoha doplňkovými funkcemi, primárně určené pro průmyslové podniky. Petr Uličný a společnost MDE a my gratulujeme. Naša spoločnosť na výstave v Brne prezentuje batériové úložiská, typy batériek, troška odlišné, ako sa bežne v Čechách ponúkajú. Hlavné rozdiely sú v životnosti, v bezpečnosti a takisto aj v ďalších možnostiach, čo sa týka kapacity, výkonu a tak ďalej. Rozdiel je všeobecne asi taký, že to, čo ponúkajú v Čechách, kde majú bežne batérie životnosť okolo 6000 cyklov, naše batérie ponúkajú 25 000 cyklov. Čo sa týka bezpečnosti, sú to nehorľavé, nevýbušné batérie. Z týchto článkov dokážeme dať väčší požadovaný výkon, ako majú samotnú kapacitu a zákazníkom tým ponúkať pri menšej inštalácii to, čo oni v skutočnosti potrebujú. Toto už je finálny produkt, ktorý ponúkame. Vyrába sa to celé na Slovensku, čiže nie je to formou, že niečo sa kúpi a predá. Takže komplet celý vývoj, výroba prebieha na Slovensku s tým, že sú to použité tie spomínané články litiovo-titanové. Čo sa týka riadenia, komplet, všetko je to robené našimi systémami. Vieme to prispôsobiť na akékoľvek riadenie pre zákazníkov, s tým, že prvotne to bolo vyvíjané ako batériové úložisko pre uskladnenie elektrickej energie z fotovoltaickej elektrárny a z iných zdrojov, s tým, že my prezentujeme aj ďalšie využitia týchto batérií. Nie je to len ako uskladnenie, ako prvotne. Vieme to využívať potom aj na reguláciu jalového výkonu. Vieme pre väčšie závody kompenzovať 4-hodinové maximálne odbery, aby nemuseli platiť pokuty a tak ďalej. Tu by som odprezentoval ďalšiu možnosť využitia batériových úložísk, kde s výrobcami nabíjacích staníc pre elektromobily ponúkame spoluprácu, a to z jedného dôvodu. Tam, kde sú technické podmienky vyhovujúce, tak nabíjacie stojany vám namontuje akákoľvek spoločnosť. Má to jeden problém, že tie vyhovujúce podmienky sú hlavne v mestách a v centrách. Pokiaľ technické podmienky sú nevyhovujúce pre inštaláciu stojanov pre nabíjanie elektromobilov, ponúkame výrobcom a inštalatérom možnosť spolupráce pri inštalácii batériových úložísk. Im umožníme inštalovať ich zariadenia aj na miestach, kde technické podmienky, ako som spomínal, nevyhovujú kvôli nízkemu príkonu. Zabezpečíme akumuláciu elektrickej energie a v prípade potreby, kde potrebujú nabíjať veľkým výkonom, toto vieme zabezpečiť my. Na veletrhu má pravidelně svůj stánek také Svaz strojírenského průmyslu Slovenské republiky. Sme radi, že aj naše členské spoločnosti, medzi inými práve MDE,
reagujú na aktuálne trendy a výzvy, ktoré hýbu svetom. A to sú témy ako napríklad elektromobilita alebo rôzne formy využiteľnosti energií. Každopádne tých tém a výziev je mnoho a svedčí o tom aj tých 1350 vystavovateľov zo 40 krajín sveta. Mnohí ponúkajú krásne výrobky, portfólia a služby, inovácie. Myslím si, že na tomto veľtrhu je určite sa na čo pozrieť a budeme radi, keď počas prechádzky rôznymi pavilónmi zavítate aj u nás v našom stránku Zväzu strojárskeho priemyslu. Gratulujeme k úspěšné prezentaci a těšíme se na setkání na 67. ročníku Mezinárodního strojírenského veletrhu v roce 2026.